Čo ide z tohoto videa? My tu sme s kamoškou, dnes tou bezdomovkyňou. Ona sa ma pre chvíľu pýtala, že či môže natáčať so mnou. Ja, že jasné, no, že áno. A takže už natáčame. Ja napíšem, že už natáčam. Ž, N, A, T, A, Č, A, M. Už natáčam. OK. Uvidíme, čo na to povie. Vidíme, čo povie. A o čom natáčaš? A o čom natáčaš? OK. Napíšeme, že akože ľudia, toto video je o tom, že stretávam ľuďom na Brookhavene a pýtam sa ich, že či sú zo Slovenska a potom im poviem, že ja natáčam na YouTube, oni sa ma pýtajú, či môžem s nimi a také. OK. Poviem, že S, T, R, E, T, A, V, A, M, L, U, Đ, I, A. N, A, T, A, Č, A, M. Stretávam ľudí a natáčam. OK. V, B, R, U, K, H, A, V, E, N, E. Brookhavene. Dobre. Uvidíme, čo odpovie. Som zvedavá. OK, poď odpovedaj. Čo? Aj tu zatancujem. Ukáž. U, K, A, Z, E, M, ti takú strašidelnú. Počkaj. Ukážem ti... Počkaj. Kde je to? Ukážem ti takú... I, A, O, T, O, M, V, I, E, M. Ja o tom viem. V, I, M, G, D, E, J, E. Viem, kde je. OK. Uvidíme, čo odpovie. Do, ju, tak, povedz, kde je. T, O, T, Z, A, M, N, O, U. Poď za mnou. Tady. OK, dáme trošku rýchlosť. OK, tak to je boom. Počkaj. Tak, tu máme T, T, U, J, E. Tu
je. Okej, tu je. Čo mi povieš na to? Ukáž, čo mi povie na to. Ona sa akoby volá Sabri. Poď Sabri, čo mi odpovieš? Poď odpovedaj Sabri. Čo píše, nejaké dlhé, nie? Sa ja opýtam. Dobre, môj. Počkaj, ja sa ja opýtam, že čím je môj kanál. C, E, Š, počkaj. C, Š, V, E, D, I, E, T, M, O, J, K, A, N, A, L. Chceš vidieť môj... V, I, E, Š, J, A, K, C, A, V, O, L, A, M. Nie. Áno. Vieš, ak sa volám? No, A, I, O, U, T, U, B, E. Vieš, ak sa... Jaj, bože, ani to? Hej. Ja neviem, čo im mám teda povedať, ale... Pome už... Tako. Asi väčším skin. OK. Aha, tak ona je takouto taktikou. Tak ja... Nie takto. Tak ja pôjdem na tento. Je A, M, A, M, V, I, P. Ja mám VIP, VIP, VIP. Počkaj, tak jej napíšem, že T A... Počkaj. T A K T O S A V O A N. Tak to sa volám. A I O T U B E. A N I O U T U B E. I O U T U B na YouTube. Počkaj, nie. Chcem tam niečo napísať. T R K A 8 8 5 7. Terka 5 8 8 5 7.
Počkaj, zapíšem si to. Ľudia, akože... to je moja kamoška. Ok, ona si to ide zapísať. Aha, aby videla moje videjka. Asi 5 minút. Asi 5 minút. Ok. Napíšeme OK. OK. Dobre, tak budeme tu stať 5 minút. To si dám jablčko. We light fireworks in the night. OK, čo to má? OK, ľudia. Dobre, to už má. A ide si pozrieť moje videjko. Dá mi like. Jej. Ja sa jej opýtam, že či mi dá odber. D-A-Š-M-I-O-D-B-E-R. Dáš mi odber? Okay. Ja, keď budem mať 9 rokov, budem asi natáčať video. OK. I dám ti odber, ak tá dám ti odber, ak ťa nájdem. OK. OK, ľudia. Okej. Fakt. Natáčaš teraz video. J-A-S-N-E. Ľudia, natáčam video. Natáčam video. Ja keď to tam, ja jej napíšem, že
VBRM dom. OK. Poď, prestaj. Nie, počkaj, ona nech to dá. Ok, ja pôjdem na kolobetke. Ok. OK, že Ryan vyberá dom, OK. Jak vyberá, nie je to jedno. Jak vyberá ona. OK, ideme tam. Hej. Do kostola. Ty čo? Hopla, dobre. Kade ide, Pane Bože? Six, seven. Keď nájdeme ho nejako. Six, seven. Aha, tak ono ide sem. OK, je to jedno. 6, 7. OK, dáme tu takéto. Aký dám dom? A, K, I, H, C, E, Š. OK, aký chceš? 6, 7. OK, tento nový, dáva. OK, no, čo? Ešte ma to zankla. Počkaj, ja sa jej opýtam, že či chce vedieť trezor. H, C, E, Š, chceš B, E, D, J, E, T, vedieť G, D, E, J, E, kde je? Kde J, E, T, R, E, Z, O, R, trezor? Jo. OK. Poďo mnou. Jo. Dobrý. Tam. OK. Ja idem dole. Čakaj. Čakaj. Dík. OK. D, A, J, T, E. Ja. Máte dať odber TK 88. OK, tak dávajte odbery TK 8869. Dajte odbery. Ľudia, poďme odbery. Poďme. Hej. Yes. Ľudia, poďme dávať odbery, aby sme získali áno, dajte, yes, poď, ona spolupracuje, yes, poďme všetci. OK, stačilo.
ľudia, mimochodom, ja sa s vami učím a zatiaľ čau.